Tak po týždni sa opäť stretávame pri našom pravidelnom podcaste Prvá liga, dnes spolu s Braňom, ahoj. Ahoj Rado, Mareka zároveň pozdravujeme na cestu, lebo už sa presúva aj s našim kameramanom Peťom Hrdlovičom do dejiska Eura, takže bude nás násobovať novinkami. Cestuj, vykrúcaj, uvidíme, ako si budú spievať. Zatiaľ si naši môžu spievať. Môžeme sa odraziť od toho, že samozrejme témou číslo 1 sú posledné dva prípravné zápasy pred majstrovstvami Európy, ktoré budú v Nemecku a sa následná nominácia, ktorá bola aj z časti prekvapivá. Tak môžeme začať tým prvým stretnutím so San Marínom. Veľa sa hovorilo o tom, vlastne, že či už tréner prekvapí, neprekvapí tou zostavou. Teba prekvapil? No so San Marínom to vlastne, samozrejme ten leitmotív bol jasný, keďže to bolo ešte pred tým okresaním na tých 26 hráčov, tak tam bol leitmotív toho celého jasný, že on sa chcel o nejakých veciach možno usvedčiť, dať si istotu ten tréner, že áno, že rozhodnem sa takto, lebo my si to na to, sa na to pozriem proti tomu San Marínu, aj keď teda to San Marino to bol teda super naozaj. Nehoj sa na mňa, ale to teda boli iní majsterkovia. Ale dobre, vyhrali sme s nimi 4-0 a boli tam hráči, ktorí očividne ukázali trénerovi, že teda ak bol na váškach, tak by ich mal zobrať viť strelec, gól, dve prihrávky, a ďalší hráči, naopak, boli tam aj hráči, ktorých podľa mňa na základe ich výkonu by som nezobral, ale aj tak sa tam teda ocitli, treba z Demarco. Áno, a dobre, takže to bol ten zápas pred okresaním nominácie, čiže to bol taký utvrdzovací pre trénera, koho áno, koho nie. Žiaľ, alebo teda žiaľ pre Roba Polievku, ktorý mimochodom včera oslavoval 28. narodeniny, takže ten darček tým narodkám predčasne nedostal príliš pekný, lebo nakoniec tej nominácie vypadol práve on, ktorý je najlepším strelcom slovenskej ligy, no ale tréner Kalcona ho postavil na pol hodinku, preto tomu San Marínu striedal práve strelca po tom strelcovom góle a išiel tam Robo Polievka. Ďalší gól sme už nedali a bolo vidieť, že Robo bol zranený na jar, jednoducho bol zranený. A zranenie pre futbalistu, keď vypadne počas rozohratej súťaže na 2 mesiace alebo na 6 týždňov, to nie je dobré, aj keď on potom nejaké góly v slovenskej lige strelil, ale nakoniec teda ten čierny Peter spomedzi útočníkov pripadol od Kalconu jemu, čo tréner teda dôvodil tým, že slovenská liga je slabá, že Robo po tom zranení nie je vo forme a tá kombinácia nejak týchto faktorov zohrala úlohu, že teda Polievka nie. Tu si myslím a súhlasím s tebou, že sa podpísalo po to práve to špekulovanie klubu Dukly Banská Bystrica s jeho prestupom a vlastne mu uškodili. Aj to zranenie, o tom nepochybujem, ale je rozdiel ísť, ako v prípade Dávida Strelca, už len zo Slovana, ktorý má niečo za sebou a je rozdiel v tomto prípade aj Dukla Banská Bystrica. Ale a to, proste to je fakt, to je holý fakt. Je to fakt, lebo ten Slovan Bratislava je tam aj Ďuro Kucka z toho Slovana Bratislava, ktorý samozrejme má za sebou iný životopis ako všetci, lebo však je skúsený, ale ten Slovan Bratislava jednoducho tie zápasy hrá okrem slovenskej ligy je úplne iné počas toho roka. A má tam aj ďalších reprezentantov za iné krajiny, z Gruzínska, Arménska a ďalších, takže samozrejme tá kvalita je tam vysoká. Tu by som sa vrátil k tým útočníkom, alebo možno k obidvom tým takým prekvapeniam, ktoré sa možno že nečakali, ale tá voľba ukazuje sa, dúfajme, že bola správna a bude správna. Keď nasadil tréner Kalcona Riga s Dávidom Strelcom od začiatku, tak to boli práve také otázniky a veľa ľudí si myslelo, že títo dvaja na Euro sa nedostanú. To budú práve také tí hráči, ktorých si zoberie do tej širšej nominácie, svojím spôsobom, aby mal aj koho vyradiť, že sa bude viac predsa len spoliehať na toho Roba Polievku. A tu Dávid jednoznačne to chytil, akože zapáče si to, čo mu vlastne vytýkal v tých predchádzajúcich stretnutiach, tak tu bol absolútne aktívny, dôrazný, snaživý a bol tam cítiť obrovský, rozdiel. A niekto môže spochybňovať, že je to San Marino, aj sme sa o tom rozprávali, ale to je jedno, tú istú šancu mali aj ostatní. Bolo to San Marino, skončilo to 4-0, ale to malo skončiť 10-0, povedzme si, otvorenia a tie góly mohli dať aj iní. Samozrejme, trebárs Lukáš Hrasim trafil dvakrát žrd ešte predtým, ako skóroval a tak ďalej, ale s pribúdajúcimi minútami toho zápasu a potom prestriedaní si videl, že tie šance už tam nejako sa až tak moc nerodili, čiže nepridali sme tie ďalšie góly. Ale zaujímavé je aj toto, ako si spomínal, že naozaj sme si tak typovali, že samozrejme Tomič zo Slavie toho na jeho škodu vyradilo zranenie, čiže v podstate zo 6 okresávacích mien ostalo 5 mien, ktoré mali vyletieť z tej nominácie, obrazne povedané. No a áno, sme sa bavili o tých mladých väčšinou, že teda zavolali ich, dali im pričuchnúť,
aby videli, ako sa chystá na veľký turnaj, ale ich čas ešte len príde. A zaujímavé, že aj takouto cestou Českej ligy sa vydal. Lebo keď si zoberieš, ty si spomínal, trebárs, vieme, že tam máme už Stálice, Šranca zo Slavie, Hraslina zo Sparty. Bol tam Tomič zo Slavie, ten sa zranil. Teraz ale máš tam Tupta z Liberca, je tam, zostal tam. Ale mal vynikajúcu jeseň a už sa po ňom obzerá aj Slávia. Jasné. Rigo, bavili sme sa z Baníka Ostrava. Ten je tiež na dosť výrazný artikel pre Baník a čaká sa, že ho niekto kúpi. Teraz si zober, že on cestuje na Euro ako prvý zápas, prvý gol, čiže 100% úspešnosť. Je tam aj on, čiže ostal tam Stravec, ostal tam Koša z Trnavy, mladý chalan, ktorý síce už hrá dlho za Spartak ligu, na to, že aký je vekovo. Títo mladíci tam ostali, no a v podstate tým trošku starším hráčom, viď Kadák, viď Holý, viď už Polievka, to ani sa nemusíme baviť. Nakoniec tým ostal Čierny Peter, čo sa nám asi jedine tak potvrdilo, že sme sa trafili úplne, že teda z tých pomedzi kvarteta brankárov ostane doma veľmi dobrý brankár, inak a talentovaný, Takáč z Trnavy. No a k ním ešte doplníme vlastne posledného, a to je Kmeď. Z Trenčína, ktorý vlastne začína iba na tom poste. A v tomto smere tréner Kalcona sám povedal, že nemá ešte tie parametre na to a musí si viacej zvykať na to miesto. A áno, tá skúsenosť je potrebná, ale dobre, prejdime od toho zápasu, posúme sa ďalej k tej nominácii. A teraz, keď si ju vezmeme opäť ako čistý fakt, nedá mi to, aby som nespomenul, ideme tam bez krajných obrancov. Ideme tam s jedným krajným obrancom. Čistokrvným. To je Pekarik. Všetci ostatní sú stopery. Vrátane Demarka hráva v Spojených arabských emirátoch hráva stopera. Hansko hráva stopera. Dember hráva stopera. Ober hráva stopera. Akože áno, hráva aj na kraji, aj jasné. Oni zaskakujú, ale čistokrvní sú to všetko stopery. Čiže Peťo Pekarik jednoznačne perfektný, kvalitný, krajný obránca a dnes, áno, musím povedať, a je to fakt, voľba číslo 1, lebo nemá konkurenciu. Lebo je jeden. A prečo ale nemá konkurenciu? Kde bolo tie 2 roky, čo je trenér Kalcona pri týme, ale aj tie predchádzajúce obdobia? Čiže my na to neprídeme, my si asi tu môžeme iba o tom špekulovať, ale hovorím, povedz mi z brúcha nejaké ďalšie mená. Tomič, či by tam išiel, nevieme. Ale je to alternatíva, ale stále sa tréner nevyjadril o ňom v takom smere, že to je určite. O Kmeťovi takisto povedal, že s ním počíta. Ale kde sú všetci tí ostatní hráči? Kde robí potom Slovensko v tomto smere chybu? Neviem, kde robí chybu. Neviem. Naozaj, máš to čisto, všetko sú to stopery. Ja sám poznám jeden prípad, 17-ročný chlapec, ktorý vynikajúci ľavák, fantastický stredový hráč v prvoligovom dorasteneckom žiackom tíme a prerobili ho na krajného obrancu kvôli týmto, že nemáme aj v týchto mládežnických reprezentáciách, no ale dnes už chala nehrá ani za reprezentáciu. Hrála síce krajného... Prerobili ho zle. Však že... niečo sa tu... Tak niečo asi toho. Robíme, asi niečo robíme zle, no ale že by to bolo práve v prípade iba krajných obrancov, to vieš, no... Možno taká zhoda okolností. Keď sa pýtaš, kto by prípadal... No je to na zamyslenie, možno hovorím, nie pre nás, ale... Hrnčar sa v druhej lige vlastne belgické ako si stratil z dohľadu. No teraz prestupuje do najvyššej belgickej súťaže. S Nováčikom, že tam by mohla byť možno, keby som začal znovu dariť a dostal by sa nejako do zretela a na oči svojimi výkonmi. Ale je to pravda, len vieš, to sú také zaujímavé veci. Ako si povedal aj ty. Áno, Slovenská liga povedala aj tréner Kalcona, že je slabá, že teda niektorí tí hráči potrebujú ešte možno prestúpiť a dozrieť. No lenže, vieš, akú ligu hrá Demarco? Nie. On hrá nejakú ligu Perského zálivu. Tá Hatta je tam posledná predposledná. Posledná. V poslednom kole je posledná. Posledná, získala tam nejaký, myslím, že jedno víťazstvo a 7 remíz, alebo jedno víťazstvo 8 remíz za celú sezonu. A už teraz, keď bol Vernon tu, tak hrali, myslím, s druhým celkom tabulky a dostali 10-0. Takže v takomto mužstve hrá napríklad Vernon Demarco, ktorý bol v Slovane pritom patril medzi opory. Ale nepredĺžil zmluvu a prestúpil do takéhoto klubu. No ja by som ten zápas teda sakramentský chcel vidieť, tej Hatty. On hráva, pozeral som si niektoré jeho posledné zápasy, ale iba v rámci hodnotenia flashscoru alebo nejaký zostrih som tam videl. Hráva na tom poste toho stopera. Má vysoké hodnotenia. Teraz sa niekde prebehlo, flashscore ho už má
ako hráča tímu, druhého tímu tejto ligy. Už ho tam má tak evidovaného, ale nenašiel som nikde ešte ďalej o tom zmienku. Čiže neviem, či Vernon prestúpil, alebo Fleischer urobil chybu, ale súhlasím s tebou. Toto, ak toto majú byť perspektívy, má 31 rokov, ak toto majú byť perspektívy a istoty a garancie, a pritom Vernon bol vynikajúci stoper a vynikajúci hráč. A nespochybňujem, že ale opäť herná kvalita, herná prax, a videli sme to v tých obidvoch zápasoch aj s tým San Marinom. Proste to je málo na to, čo od tých hráčov chceme. Ináč ďalších môžeme spomínať. Skúšal sa tam Erik Jirka. Vieš, v Trnave sa napríklad skúšal Daniel na týchto postoch. Ako je to neskutočne zaujímavé, že Slovanie zmrhala, sťahovali, že týchto krídelníkov prerábame, ale nevieme si vychovať klasického, behavého, proste ochotného. Áno, to si videl aj včera, takže k tomu sa ešte dostaneme k tomu. Aj včera bolo vidieť, že tí dvaja sú ochotní behať a vedia to, aj keď sú vlastne viac ofenzívni, aj keď teda Šrancia by som už nazval takým fakt, že totálnym univerzálom, ktorý je schopný zaplatať slavy dier, kde len treba. Ale videl si, že oni sú schopní sa aj vrátiť, samozrejme, ale to nie sú ani zďaleka krajní obrancovia, práve naopak. Čiže áno, nemáme krajných obrancov, nedodali. Zistíme, uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale určite je to na zamyslenie. Mňa milo prekvapil v zápase so San Marinom, a to som chcel iba spomenúť, mladý Rigo. Naozaj v tom zápase hral absolútne sebavedomo, ja neviem, či pokazil loptu, respektíve, a to nehral úplne alibisticky. Snažil sa hrať aj smerom dopredu a snažil sa aj kombinovať. Málo strieľal, viem, že v Ostrave sa pokúšal tú streľbu častejšie. Ale je to výborný projekt a je to výborná správa aj pre neho, aj pre ďalších mladých, že si vlastne to euro pozrie, aj keď asi tú minutáž tam mať nebude, ale to je super, že už je tam. Dobre, poďme k včerajšiemu zápasu. A ešte keď si spomenul Riga, tak ja naozaj musím povedať, že Obert. Ja verím, že z Oberta bude stoper pre repre, keď bude zdravý a bude takto hrať, tak na dlhé roky, lebo ten chlapec, aj keď došiel do San Marinom, tú kolmicu, čo dal práve na Demarka, vlastne to bola Demarkova sveta. Ako moderná akcia v druhom polčase, ktorá mala brutálne parametre. Áno, a Demarková svetlá chvíľa, keď to spätnou prihrávkou našiel strelca a tento krásne trafil. Ale hovorím, Obert, ja si myslím, že naozaj to bude naša opora v budúcnosti. A mimochodom, práve talianskí novinári špekulujú, že Calzona je jeden z adeptov na trénera Cagliari. No ale ja som presvedčený o tom, že pokiaľ teda Calzona bude chcieť robiť klubovú robotu a by prijal ponuku zo série A, bude to stále najvyššia talianská liga a série A, a on je Talian, a prijal by Cagliari, tak končí. No však, ale teraz sa na Slovensku končí, zmluvu má, a Cagliari v takom prípade by podľa mňa platilo. Muselo by ho vyplatiť zväzu. Teraz sa vyjadril, že chce pracovať s tímom, a ja si myslím, že a tu môžeme, hovorím, aj tento včerajší zápas Velsom ukázal, že s tým tímom reprezentácie pracuje vynikajúco. To, čo predviedli chaláni včera ako generálka na Vels, bolo to, čo od toho mužstva očakávame, ako chceme, aby hralo, ako chceme, aby sa prejavilo. Jasné, aj Vels mal svoje svetlé momenty, ale naša obrana na čele aj s Dubravkom fantastickým to vynikajúco zvládli. Ale tu si zaslúži tréner a celý štáb vlastne pochvalu, ale to je to, čo vravíme. Poukazujeme na niektoré detaily, ktoré si myslím, s ktorými možno nesúhlasíme, alebo chceme na ne iba počuť odpovede. A tréner Calzona sa už rozhovoril na týchto posledných novinačných tlačovkách a ďalších. Už bolo veľa otvorenejší a v tomto smere naozaj dával tie vysvetlenia, za čo si zaslúži kredit a obdiv a pochvalu. A hovorím, ten včerajší zápas, mne osobne sa páčila tá hra. Páčila sa mi, bolo tam už do gólu, boli tam náznaky, šanci, strečované strely, neuznaný gól Hanska, kde naozaj iba noha rozhodla o tom, že v podstate, ktorú mal kúsok vpredu, že to bolo offside. Dali sme 4 góly, veľmi ma potešilo aj to, že dal Kuco gól, si to zaslúžil. Naozaj potvrdil tú svoju povesť Terminátora alebo Robota, alebo ako ho to už volajú teraz jednoducho, že dokázal sa vylízať z toho zranenia ramena z konca apríla, otvoril práve on skóre. V druhom počas sme dali ešte 3 góly, boli tam aj ďalšie šance. Keď to zoberieš tak, že je to Wales, naozaj, Wales je silné mústvo, ktoré hralo na majstrovstvách sveta naposledy, teraz nepostúpilo na Euro iba tesne cez play-off s Polskom, kde na penalty prehralo. Otázka znie, že akou generačnou výmenou alebo akou prestavbou prechádza tento ostrovný tím. Je tam zmena, je tam výrazná zmena. Aj to sa podpísalo vlastne pod tú remizu s Gibraltárom. No lebo už tá remiza s Gibraltárom 0-0 ti niečo musí povedať, že
pozor, to není možné, aby Gibraltar remizoval len tak. Myslím, že hrali spolu aj pred pol rokom, alebo kedy, nedávno, a vtedy vyhral veľ 4-0 s tým Gibraltarom. Čiže už tá remiza 0-0 niečo svedčila, že asi tam nebude úplne všetko, ako bývalo. No a včera, áno, Martin Dubravka dva zákroky. Mm-hmm. Prvý poločas Kiefer Moore, hlavička, ten vysoký dvojmetrový útočník, to spod brzda vytlačil. Druhý poločas z tej pravej strany, ako na neho išiel útočník, teda z jeho ľavej. Mm-hmm. Áno, ale inak ten Wales, vieš, že nakoľko je výpovedná hodnota toho walesského výkonu, že keď ich porovnáme s Belgičanmi, s Ukrajinou, povedal to aj Kalcona včera, aj Milan Škriniar to povedali. Áno, Milan Škriniar povedal doslova, som rád, že sme dali pekné 4 góly, mohli sme dať aj ďalšie, potešili sme tých ľudí, ktorí prišli, ale tento výkon nebude stačiť. Dobre, ale môžeme povedal to aj Kalcona na tlačovke. Čiže oni vedia asi, že ešte treba, že to bude asi určite iná intenzita. Navyše hneď otvárací zápas šampionátu máš s jedným spolufavoritou celého turnaja. Čiže intenzita, technické, individuálne schopnosti tých Belgičanov, no De Bruyne ani nemusíme sa baviť, Doku, no a do toho ešte bráň toho Lukaku, no bráň ho. To je strašné. Teraz som to pozeral, jak hrali s tým Luxemburskom, on získal loptu na vlastnej polovici, oni sa si nejak chudáci sa k nemu snažili akože nejak dostať. Tomu, no, takto si zakryl loptu rukou, ten odletel ten kapitán Luxemburský. Jednoducho, to je monštrum. Tak dobrá bola previerka, možno práve preto. Kiefer Moore. Pre naše stoperské duo, ktoré si myslím, že ak, tak skôr im môže vyhovovať tento typ útočníka, lebo na tú rýchlosť sú ako trošku hákliví. Čiže toto, s týmto by sa mali popasovať a bude to aj pre nich výzva a bude to aj pre nich boj. A áno, Belgicko je jednoznačne jeden z favoritov a to uvidíme aj práve tie naše kraje obrany, ako budú reagovať na tých, z ktorých si ďalších spomínal, že či ako nás ten super vlastne prečíta a či nájde tie slabiny a tie miesta, respektíve ako sa my pripravíme na to, aby ich nenašiel, alebo aby sme to dokázali ubrániť. Lebo bude to náročné, ale hovorím, tá hra už sa mi páčila oveľa viacej, ako pred tými dvoma rokmi, keď sme ešte hrali aj na tom Eure. A vlastne nevedel si, aký systém ideme hrať, lebo nevedel si to z toho nejako prečítať. A aj tie začiatky Ligy národov, ešte keď s trénerom Kalcovom, alebo následne, ten rozdiel oproti prvému zápasu kvalifikačnému s Luxemburskom, kde bolo 0-0, a vlastne on ich pochválil vtedy. A dnes, po 22 mesiacoch, zápas s Walesom, vyhráme 4-0 a povie, že je to dobré, ale už aj tam je vidieť tá zmena a ten náhľad a to myslenie. A to hovoríme, že to je celkom akože pozitívny posun, ja si myslím. On povedal, že to musíme dotiahnuť do úplne perfektného, na naše možnosti. Na perfektnú úroveň našu. Nemusí to stačiť samozrejme. Lebo iba v takom prípade máme ako takú šancu, ale vidíš to, že napríklad, vidíš, Robo Boženík, myslím, že dal naposledný gól v klube 10. februára a odtedy neskoro Valenzare pre ani v klube. Čiže včera gól dal, ale on je tou prvou voľbou pre Kalconu, je stále prvou voľbou ako ten hrotový útočník, lebo on sa podieľa výrazne na tom, čo on chce, ten Kalcon. A to je ten ofenzívny pressing. Proste vybehať, otravovať, nedovoliť rozohrať, získať loptu čo najskôr po strate. On to včera Boženík vysvetľoval, že on je veľmi rád za gól, ale že on robí všetko pre kolektív a robí všetko preto, aby sa tá lopta získala čo najskôr, aby sa celé mužstvo nemuselo 60 metrov vracať a tam sa ho niekde pokúšalo získať, ale aby získalo oveľa skôr a tým pádom ušetrilo aj sily a mohlo ďalej pokračovať v nejakej tej ofenzívnej činnosti. Čiže bolo výborné, že ten robot ten gól dal, napokon to povedzme tak nadľahčenie 1,5 gólu dal, povedzme prispel k tomu, že tlačil do toho kapitána Velosu a ten si nakoniec dal vlastný gól. Čiže áno, samozrejme, že ten systém tam badať je, aj to zlepšenie tam badať je. Ja som sa včera pýtal trénera Kalconu, že je to rozhodne, vieš dobre sám, že keď vyhráš 4-0 niečo, tak ti to pomôže a pre takýmto turnajom a s Velosom, ktorý je 29. v rebríčku FIFA a vieme dobre, že bilancia s ním bola hlboko nepriaznivá pre nás v časoch samostatnosti Slovenska. Takže ti to pomôže. Ja som sa pýtal, že či teda je pre neho dôležitá tá hlava a psychika. On mi povedal, že hlava a psychika a sebavedomie sú dôležitejšie ako taktika a technika. Mm-hmm. Lebo jednoducho, že naozaj, že pokiaľ si budú veriť a vo svoje schopnosti a tak ďalej, tak to je ten výborný základ na to všetko, aby to potom tá nadstavba mohla vzniknúť. Mne to trochu pripomína, my sme o to žiadali, keď sme aj tento podcast rozbiehali a bavili sme sa také porovnanie tých zahraničných trénerov Ramseyho pri hokeji, aby bol Kalcon raz s druhým Ramseym vlastne pri futbale. Trochu mi to pripomína ten slovenský hokej, že nájdete vhodné typy,
A minimálne tréner Ramsey vytvoril jeden hokejový reprezentačný tím, proti ktorému sa ti zle hrá. Nechceš proti vlastne Slovensku hokejovému hrať, lebo sú nepríjemní, korčuliarsky výborne pripravení, hľada takýchto hráčov. A toto sa snaží v časti, ako keby mi to pripomína aj tréner Karlssona, nájsť hráčov, ktorí vlastne nehrajú taký znechucujúci futbal, na ktorý sa nedá pozerať, ale toho súpera neskutočne trápia, unavujú. Aj preto Portugálčania vlastne zložili kompliment voči nášmu týmu, absolútne oprávnene a zaslúžene, lebo nehralo sa im dobre a toto by mohla byť cesta a mohlo by to platiť aj na tých súperov, ktorých máme. Aj keď uvidíme, tá kvalita Ukrajiny a Rumunska bude asi také trošku prekvapenie, ale minimálne na tých Belgičanov. Áno, ale vidíš, my musíme im, hovorím, znechutiť a donútiť ich vlastne nehrať ten ich futbal. Jasné. No, ale videl si, Robka, že včera, že jak sa doplňajú, treba stará Lobotka už s Dudom v strede pola. No Lobotka včera on získal neskutočné množstvo lob. To je neskutočné ten stanov, akým spôsobom, pritom, že nie je vysoký, ale čo dokáže vybojovať, akým spôsobom zakryť, aké ťažké lopty si pýta, rozumieš, lebo vieš, hráči sú aj takí, že radšej sa zašije, tu to nechcem, lebo tu by som mohol stratiť, tu by som mohol robiť chybu. A Stano presne tak, jak si pomáhal Marek Hamšík. On to vyhľadáva. On vyslovene vyhľadáva, že ide tým stoperom, alebo tomu, kto je v tých nesnázích, vyslovene pomôcť tým, že ide oproti lopte, zakrie ťažkú loptu medzi dvoch, absolútne sebavedomie. Ondro Duda je iný. Ale keď už má tú loptu Ondro na kopačke zase, tak tá kreativita smerom dopredu a aktivita je zrejmá. Ale samozrejme, no tak to nemôže byť všetci rovnaký, že o tom to je. Čiže ja si myslím, že keď toto bude fungovať, v strede pola aj to bude veľmi dôležité. No, ale tu si by nahral a opäť sa môžeme vrátiť aj v prípade toho Peťa Pekaríka. Kde sú tie alternatívy? My máme úzky ten káder a hlavne úzky káder na to, aby sme mohli hrať tento kvalitný a vysoký aktívny pressing, lebo keď nám už dvaja, traja hráči z tohto súkora vypadnú, tak tá alternatíva tam je, ale už tá kvalita tam taká ani zďaleka nie je na tej úrovni, jasne, aby si to vlastne mohol držať a videli sme to v niekoľkých tých zápasoch aj v príprave. Čiže my sme na to odkázaní mať a veriť, že títo chalani budú v poriadku a budú zdraví. A preto je napríklad aj Ďuro Kucka taký platný a potrebný pre tú reprezentáciu. A preto stále hovorím, ja nepoukazujem napríklad aj pri Pekaríkovi na vek. O veku sa nebaví. Samozrejme, že nie. Ty môžeš aj v tomto veku hrať akože kvalitný futbal a na výbornej úrovni. Ale herná prax je herná prax. To je jediné, čo tam je proste problém. A uvidíme, ako to bude vyzerať. Ale neviem, čo no, si myslíš. Ten druhý sled tam je napríklad Laszlo Beneš, ktorý v Hamburgu ukázal teda, že v druhej Bundeslige bol tam jeden z najproduktívnejších hráčov celej súťaže. Potom je tam Bero, ktorý hráva najvyššiu nemeckú súťaž a pomohol k záchrane nakoniec za poslednú chvíľu Bochumu. Čiže to sú kvalitné súťaže, ktoré hrajú. Len asi sa zhodnú všetci a možno oni sami dvaja to priznajú, keď sú objektívni, že keď tam je ten Kucka, Lobotka, Duda, tak je to asi ešte vyšší level, ako keď teda je obdivuhodné, že tak ako sme sa báli, že príde éra Hamšíka a aká bude éra po Hamšíkovi, tak tu sme tú náhradu, i keď chvíľu to samozrejme trvalo a muselo sa sadnúť, ale tu sme tú náhradu našli a nakoniec sa to naozaj potvrdilo v tom Ondrovi Dudovi a tá ďalšia perspektíva, alternatíva by mohlo byť časom aj ten Laszlo Beneš. Ale tu nás možno, že táto banka až tak netlačí. Sú tam, ukazujú sa tam hráči, ja neviem, Švidersky tam boli zaujímaví. Rigo samozrejme, ak sa mu podarí urobiť dobrý prestup. Potom máme kvalitu bez pochyby aj s perspektívami na stoperskom poste. Však to áno. A na krídlach. Ale žiaľ, opäť sa vraciame k tomu, čo budeme robiť časom s krajnými obráncami, s hrotovými útočníkmi a proste s tými alternatívami. Defenzívny za stredopoliar. Tuto nám to trošku hapruje, ale jasné, že nie každý rok sa ti narodí Lobotka, alebo vieš ho použiť. Ja som zvedel, ako to bude alternovať aj tréner. Predsa, no, 3 zápasy v skupine. Belgicko, tak včera sme videli, že asi nasadil takéto svoje Ačko, tú Ačkovú zostavu preňho, tú svoju najsilnejšiu. Potom tam až samozrejme na ten kraj ihriska ti môže nabehnúť Suslov, samozrejme. Tak tam ten Šranc išiel preto, lebo vie predsa len viac brániť a toto na Belgičanov bude potrebné, aby mohol pracovať obidvoma stranami. Potom na hrote máš toho Boženíka, samozrejme, no alternant mne sa javí, aj keď to není typický hrotový hráč, skôr podhrotový pre mňa,
je strelec. Pre mňa. Taký druhý v poradí, ale samozrejme, tréner si to bude podľa seba, alebo že keď títo budú zdraví a budú v poriadku a tí, tá prvá voľba, že či to teda proste odtiahnu, alebo podľa súpera budú nejaké, povedzme, vždycky 2-3 zmeny. Som zvedavý. Uvidíme, necháme sa prekvapiť už pri tom prvom zápase. Chcel som ešte jednu vec spomenúť na včerajšej tlačovke, kde bolo vyťahnuté, že, a nepáči sa mi, to je tá práve tá niekedy, čo vyčítam trénerovi Kalconovi, tá komunikácia, kde si neodpustil poznámku v prípade, že na začiatku kvalifikácie tomuto týmu nikto neveril, nikto by si na ňo nestavil ani euro, nikto neveril, že sa na šampióna dostaneme. Ako nikto neveril, respektíve kritika prišla po prvom zápase s Luxemburskom 0-0, kde aj on sám ten tým chválil a hovoril o nejakom progrese a vidí tam kopu dobrých vecí. Ja si spomínam na komentáre Škrtela, ktorí boli v štúdiu, Jana Muchu, ale samozrejme aj ďalších odborníkov, ale ani jeden, ani z môjho okolia, nikto nepovedal, že tomu týmu neverí a každý vedel a veril, že toto je hrateľná skupina napriek tomu, že ti príde toto zakopnutie. Že toto mi príde ešte stále také, že je to škoda, že takéto témy sa vôbec teraz ešte otvárajú a vracajú sa to k ním. To sú podľa mňa zbytočné výpovede. Zbytočné výpovede, pred eurom tuplom zbytočné výpovede, lebo to je také, že ja viem, čo si myslíš. No to milujem. No tak ako ty môžeš vedieť, čo si ja myslím, keď mi to niekto povie, vieš? Doma manželka to platí. Tam to je jasné. Ja viem, čo si myslíš. No tak ako on vie, že to koľky vedli a koľky neverili? Vieš, lebo napríklad, ako to, ja si naozaj z celého srdca svojho fanúšikovského, aj novinárskeho, aj tak ďalej a tak ďalej, želám, aby sme postúpili a urobili tam čo najlepší výsledok. A keď poviem, že podľa mňa ale nepostúpime, to neznamená, že neželám. To len vyjadrujem nejaký svoj názor, ktorý si myslím, povedzme, v porovnaní, to dávam ako príklad, v porovnaní so silou súperov, ktorí nás čakajú a tak ďalej a tak ďalej. Ale takéto tie vyjadrenia sú absolútne zbytočné. Toto mi príde ako rušenie trošku, vyrušenie z nejakej koncentrácie, z nejakého nastavenia, pokoja. Ak vravím, že trénera Kalconu za tú robotu treba chváliť, a to sme sa bavili od začiatku, najprv bolo mu treba dať čas, on tú oprávnenosť tej dôvery a toho času dostal. Kritizovali sme dvojstoličku, keď mal s Neapolom, čo sa ukázalo. Uvidíme teda, dúfam, že pre slovenskú reprezentáciu tá na to nedoplatí, ale ako pre Neapol to nebola alternatíva riešenie, lebo mu to nepomohlo. Tieto veci my na to iba poukazujeme. My nikoho ani nehaníme, ani nekritizujeme. Snažíme sa na to iba poukázať. A toto je tiež opäť jedna z výpovedí, ktorá, keď som to čítal, ten rozhovor... No zbytočná, zbytočná. Neviem, smutne ma to prekvapilo. Poviem takým spôsobom. Poďme na to euro. Odštartujeme ho teda zápasom s Belgickom. Takto o týždeň môžem naznačiť a povedať, že tým pádom aj náš podcast nebude v pondelok, ale pripravíme ho na utorok, aby sme sa tomu zápasu mohli naplno venovať. Čo teda od neho očakávaš a ako ho tipuješ? No, očakávam, že bude strašne, strašne, strašne ťažký. To je jasné. Uvidíme, čo ešte doladia za ten týždeň tí naši, ako to včera naznačili, že musia to úplne všetko... A bude dôležité to... Ten systém Kalconu bude dôležitý. Ak sa im ho bude dariť dodržiavať, ak budú robiť tým Belgičanom problémy v tom, že im nedovolia rozvinúť tú hru, lebo to bude dôležité. Ako náhle ich nechajú hrať, nebo tak, keď dostaneme nejaký rýchly gól, tak to bude obrovský problém. Lavína. To bude obrovský problém. Čiže proste... Ono to znie ako fakt, že otrepané už fráza, klišé, ale je to tak jednoducho, keď hráš tým favoritom, tak musíš dať najavo, že sa ho nebojíš, že proste nesi z neho po. Jednoducho ukázať... Ani do. A ukázať to svoje a dať mu najavo, že halo, som tu a dávaj si pozor aj ty, lebo... No, čiže... Ale, no, veľmi ťažký zápas, no naozaj. To bude veľmi ťažký zápas. Teraz môžeme polemizovať. Je dobré, že hráme na úvod práve s Belgickom? Alebo bolo by lepšie, keby sme mali treba Rumunsko, Ukrajina, Belgicko, toto poradie, že by sme mali v kešení už možno aj zarobené na postup a s Belgickom by sme si išli zahrať, že môžeme prekvapiť a s nejakou trošku väčšou ľahkosťou. Teraz čo? Keď urobíš dobrý výsledok s Belgickom, paráda. Štart ako neskutočný a fantastický základ. Prehráš, čo sa nič nedeje, ale keď prehráš vyššie, alebo nejakú kefu chytíš, alebo niečo sa ti nepodarí, náhodou, že nejaký zápas, blbý sa to nejak zle skombinuje, no,
problém. No tak ja verím, že toto sa nestane, že to bude práve ten scenár, že prekvapíš tých Belgičanov a že teda vykročíme tou správnou nohou do toho turnaja, ale hovorím, veľmi, veľmi ťažký štart. No to neviem, či taký ťažký sme vôbec mali na tých eurách, na tých turnajoch, ktoré sme absolvovali. Myslím, že v Afrike to bol Nový Zéland. Nový Zéland. Ale tam to tiež vypadalo na prd, lebo tam sa zase s Novým Zélandom remizoval, čo bolo nakoniec si išiel. Čo mali byť isté tri body. Nakoniec si tie tri body získal s uradujúcimi majstrami sveta Talianmi. Vidíš, čiže ťažko toto vo futbale prognozovať. To je výborný príklad, tá Juhoafrická republika. S Novým Zélandom 1-1, gól na konci si dostal, katastrofa pre každého. Potom s Paraguajom sme si ani neškrtli, atmosféra v manšafte katastrofálna a nakoniec si vylial zo šampionátu uradujúcich majstrov sveta Talianov. Uvidíme na to, ale potrebuješ, ako sme spomínali, zdravých hráčov. Určite psychická sprúha je toto víťazstvo 4-0 s Walesom. To je bez debaty, to im vleje nejaké sebavedomie. No ale o tom zdraví teraz. Ako dopadli tí traja chalani, čo vlastne boli aj striedal Ďurokucka? Ďurokucka viem, že mal to mať iba zašívané. Dostal proste, to povedali, že to s Kuckom nezamáva, akože to je nič. Tamto dostal lakeť, to je v pohodičke, akože že to budú štychy. Peťo Pekarík mal vlastne silné nakopnutie. Ale ten, že tiež bude v poriadku a myslím, že Vavro... Denis Vavro schádzal, ako mne sa to zdalo najprv z televízora, keď som to sledoval, že má problémy s trieslom, lebo si ho naťahoval, ale hovorilo sa teda o nejakom zadnom stehenom svále a ten stehený sval je ošemetná záležitosť. No mali dneska, ako pokiaľ viem, tak povedal, že by mali ísť na vyšetrenie, tak uvidíme, ako dopadne. Dúfam, že dobre. Čiže nemali by sa ísť púšťať na trojkolke ako český reprezentant Michal Sadílek. Tak to je ktorý... To je neskutočné. 40 stehov vonku som dnes čítal, 25 vnútorných. To si čo s tým kolenom roz... To musel si... Hovorím, neviem, čo sa... Ako ja neviem presne, čo to bolo. Ale že ako je to nasmiech, aby si ľudia nemysleli, že je to strašné, je to hrozné a hlavne si takto odpáliť vrchol kariéry, možno vrchol celého snaženia, aké máš, že v tomto smere je naozaj výstraha aj pre ostatných. To musí mať rozsekané to koleno. I sa púšťať v deň voľna na trojkolke dole nejakými strminami, aby si urobil program, tak hovorím, výstraha pre všetkých. To je ako naozaj, že to, jak mu to napadlo, ja nechápem. Oni písali na bicykli, ale už to trojkolka? Boli to také adrenalinové trojkolky. Kde napálil do nejakej jamy, ktorú nevidel a vlastne ho celého rozbilo na tom. Takže vravím, to je výstraha pre všetkých a hlavne pevné zdravie aj jemu prajeme a hádam sa z toho nejako dostane. No dostane sa z toho, ale o euro príde, čiže bohužiaľ no. Za chyby sa platí, je to tiež otrepané, ale urobil asi veľkú chybu Sadílek a bude fandiť priteľke doma, alebo pôjde sa pozerať na tribúnu za nimi. Budeme sa pozerať aj na to, aj na Čechov, budeme sa pozerať samozrejme na Slovákov spolu s Braňom. Prídeme vás pozrieť opäť o týždeň, respektíve, aby ste presne vedeli, bude to v útorok 17. v pondelok hráme, 18. prídeme s ďalším podcastom Prvá liga, tak držte palce hlavne slovenským reprezentantom, aby im ten úvodný, dôležitý zápas s Belgickom na Eure vyšiel. Ďakujeme teda za pozornosť. Budeme držať palce.